píši Julinka 119. Takže 119 je kódik a stojí taktiež iba 25 eur. Je pekne počívaná, je to úplne super kvalita. Ako môžete vidieť, ja si len tak prehodím na seba. Tak si ju prehodím, aby ste videli, ako to približne vyzerá. On má dole gumičku, čiže môžete si tu dať takto, má rukávy, super, naozaj krásna farba, či na jar, leto, na zimnejší deň, tak tu si to zdvihnúť. Naozaj krásny kúsok, ktorý naozaj poteší každého. Zbožňujem ju úplne totálne stylish, je tu taký ten kúsok, čo nesmie chýbať. Precka, cipsík, proste naozaj krásny kúsok. Takže dievčatka, ak by ste chceli túto bomberku, píšte si Luna 119, iba 25 eur. A iba 25 eur. Takže kočky, tu môžete vidieť. Ak chcete, berte si Luna 119, 25 eur. Ideme na ďalšie nohavice, ktoré taktiež sú veľmi zaujímavé. Máme ich v troch farbách, taktiež sú to tieto farby, čo každý zbožňuje toto leto. Tieto nohavice 117 je kódik 117, tu je 16 eur. Je to polyester, elastant a viskóza. Ono to je jedna taká size, oni sú robené na Ala Hermes, aj tento opasok, oni sú s týmto opaskom. Takže takto to vyzerá. Oni sú tieto nohavičky sú